Amerika. Vzdialený kontinent na opačnej strane sveta. Stredozápad. Krajina kaňonov, hlbokých lesov, púští a nekonečných ciest. Sledujte príbeh našej rodiny, ktorá spoznávala túto zem. Toho dňa sme vyrazili za svitanie. Prečo? No lebo sme prenocovali na čierno v luxusnom kempeku za Phoenixom a zdrhali sme pred rangerami, čo by nás chceli skasírovať. Okolo cesty sa striedali porasty Joshua 3 a kaktusov saguaro. Medzi nimi sme našli kľudné miestečko na tábornícke raňajky, cestoviny s boloňskou omáčkou. Naším najbližším cieľom sú monumentálne útesy Cathedral Valley, Capitol Reefu, ktorý je aj národným parkom. Je to malé územie, taká trhlina v zemskej kôre, kde sú nádherné veže pripomínajúce kostoly, ako napovedá aj názov údolie katedrály. Prechádzali sme západniarskými mestečkami ako v amerických filmoch, však sme aj v americkom filme. Deti dospávali poloprebdenú noc a my sme sledovali, ako sa mení krajina. Divoká arizonská polopúšť sa menila na umelo zavlažované polia Utahu, kde sa pásli stády dobytka a koní. No tieto kravy sú snad len v Amerike. Večer sme sa utáborili v súkromnom kempe v mestečku. Nemôžem si spomenúť, ako sa volalo. Tentokrát sme sa vyspali dobre. Však sme aj platili. Ne, našla som aj tú druhú sandálku, tatko. Medicínman nášho kmeňa tradičným tancom sa prihovoril k veľkému duchovi, aby sme si užili ďalší deň a vyrazili sme. Len tak mimochodom, deti nemali žiadny problém, keď sme vandrovali na druhej strane planéty. Táborili sme v kempoch pod stanom, každý deň niekde inde. Mali čo jesť, mali čo piť, spali kde sa dalo a rodičov mali pri sebe. Sem tam zapichnutý kaktusový trň v bosých nožkách bol rýchlo zabudnutý. wish I was a headlight
Šťastnou chybou nášho navigátora sme boli nútení zobrať to skratko po starej kovbojskej ceste. Všade samé kravy a jazda bola viac ako dobrodružná. Aj sme mali pokušenie sa utáboriť, bol tam pekný divoký kemp, ale keď vybehla z krovia bučiaca strakaňa a prebehla krížom cez táborisko, prešla nás chuť. Ktože vie, či by sa dala aj podojiť. Zákruta striedala zákrutu a útesy sa zdali stále rovnako vzdialené. Prebrodili sme aj vodný tuk a zrazu tabula. Vstupujeme do Národného parku Kapitolej. Cesta predtým bola iba hračka. Kone zúfalo mykali opratami, vozy sa kymácali na kamenitej ceste, deti plakali a Beatka zvolávala všetkých svatých. Jerrymu, na ktorého meno bol požičaný tento koráp prérie, sa po zliadnutí filmu ježia vlasy ešte teraz na hlave. Úzka Rímsa, sotva na jedno auto a pod nami zráz. Názvy monumentov ako Mesačný alebo Slnečný chrám dávajú tušiť, že tu boli posvätné miesta Indiánov. Čo tu však robí názov Gypsy Siphon, v preklade rómska zápachová uzávera. Na tejto ceste sa dalo vidieť nádherné divadlo prírody. Oblasť bola takmer ľudoprázdna, bez offroadu sa sem ani neodporúčalo chodiť a tabule po ceste oznamovali, aby sme mali dostatočné zásoby vody a benzínu. V určitých obdobiach tade to neprejde 5 dní ani noha. Rozlúčili sme sa teda s Národným parkom Kapitolej. Večer sme už boli v ďalšom kempe a plánovali ďalšiu cestu, že by mestečko Dinosaur? Podľa názvu môžete tušiť, čo sa tam nachádza.